Dali ti na zápise ISIC a nevieš, čo s ním? Práve v takýchto chvíľach je tu pre teba náš tím, kde ti všetko vysvetlíme pekne po lopate. Začneme so stravovaním. Áno, dobre počuješ, pomocou ISIC-u sa môžeš najesť aj v niektorej z univerzitných jedální. Predtým si však nezabudni ISIC najskôr nabiť. Minimálny vklad je 10 eur. Dobrý deň, prosím za 10. Obed alebo večeru si môžeš jednoducho objednať pomocou terminálu pred jedálňou alebo cez internet. Pre viac informácií sleduj náš po lopate manuál o stravovaní. ISIC slúži ako kľúč k internátu. A čo robiť v prípade, ak ISIC stratíš, poškodíš alebo ti ho ukradnú? Tu je to trochu zložitejšie. S týmto lajstrom zájdi do Centra informačných technológií na Pedagogickej fakulte, kde ti nový voňavý ISIC vydajú na počkanie. A samozrejme si ISIC nezabudni zobrať aj do knižnice. ISIC ťa ako študenta oprávňuje využívať zľavu na dopravu v autobusoch a vo vlakoch. Avšak aj za túto výsadu si musíš najprv zaplatiť. O všetkom ťa budú informovať tetušky na zápise a ak by na to náhodou zabudli, pri začiatku akademického roka navštív stránku www.mcard.com, kde nájdeš aktuálne informácie. V Nitre v autobusoch MHD ISIC funguje ako čipová karta, ktorú si môžeš nabiť napríklad tu alebo tu. Ďalšou z výhod ISIC je aj to, že vďaka nemu si môžeš v niektorých obchodoch uplatňovať študentské zľavy. A vidíte sami, ISIC dokáže chodiť aj dole koncom. Dúfame, že sme ti týmto manuálom aspoň trochu spríjemnili začiatok na novej škole.